Dobre, poďme ďalej pozerať. No nevyzerám. Ty kokos, 89. Čaute všetci, moje meno je Duje Dominik, vítam vás pri novom videu. Blížime sa k 5000 odberateľom, takže určite hoďte sub, nech to spoločne dosiahneme. A dnes tu nie som sám, mám tu so sebou kamoša. Čaute. Takže dnes to bude o to väčšia za sranda, poďme na to. A few moments later. Takže, teda, berem tú snajperku a ideme si najprv túto mapu akože pozrieť. Okay. Takže, napríklad vidím tento obchod, je to akože japonský šestín, ale zatvorený ináč. Zajímavý názov, nie? Nie, no. Tu je Bčko. Jasné, ako, je to tu podľa mňa pekné, ale tak škoda, že odstránili tú mapu, že Sakuru, čo to bol, pamätáš si? To je iba remake tej mapy, nie toto? Nie, to je úplne že nová mapa. Nová? Áno, že úplne novú spravili. Akože je to pekné, ako, ale tak, čo ti poviem. Mne sa páči tak, že ten japonský styl tých map. Takže to je plná bomba. Ale nechápem, prečo po nás strieľa, keď ešte som mu to ani nekázal. Ako strom, ktorý pripomína Sakuru úplne pre mňa. Však pamätáš. Pamätám si Sakuru. No, ideme sem do Ačka. Kokos tu nám niekto umrel, pes Dunčo, kokos, či čo to je? Pomodlíme sa. To je normálne barkal. Jasné, alebo Číňanci tu zabili psa a robia sa, že hento nám chýbal, popri ho mohol zjedli, kokos. Kambo, tak neviem, či toto môžeš dať na YouTube. Ale však, iba sranda, to vystriháme, toto nikto nepočul. Dobre, kokos, no toto je typické, to čo je, motorka alebo auto, ty kokos, toto je zmutované ako. To je taká, že trojkolka na aute, vieš, to je taký, že... Jasné. Neviem čo... No tomu to vôbec nerozumiem, majú to po čínsky napísané. Neviem. Aha, poďme automaty, kokos. Ideme točiť hento ovocko, nie? Čaute, moje meno je Dominik Tomáš, ideme točiť ovocko, kokos. Točí mama, točí tatko, nie? Kokos, toto čo je, akože... Tuto sa asi vyvolali diabole, nie? Tuto. Tu chýba tá debilina. To je Lost Game, vieš? Áno, že hej, alebo zapališ to a potom hento. Začnú tie rituály, alebo áno, presne Squid Game, tento delino. Jedna versus jedna poješ, hento s Jakubom. Dobre, poďme ďalej pozerať. Pekné tetovanie, lebo ako, není to tetovanie, ja vím. To je, čo tam je napísané? Kámo? Či, čo to je? Ja neviem, čo to znamená, ale tuto nikto nevyhodil odpadky, akože, a ešte zákaz fajčenia tu je. Ahoj, aká Toyota? Digmore, pozri sa. Kámo, to úplne Son, paráč. vieš ten futbalista, čo je z Korei? Tak to je Son toto reálne. Hej. Dobre, tento zabudol Toyotu inač. Sa, vlak nám odchádza, vidíš? Nám tuto stojí. Ty kokos, no tak jak sa dostaneme naspäť? Nevadí. Solárne panely, kokos tu. Dobre, takže teda máme tu krásny obchod, všetko sme tu popozerali. Ešte my sme nevideli ešte poriadne, počkej, poďme ešte sem. Mid, no. Budeme kúknuť. Neviem, čo to je čo to je, Thanos? Ak som to, áno, zo Squid Game sú reálne, pozri sa. Ak je to pochopené Thanos, možno, neviem. Thanos? Počkaj. Dáme do prekladu. Nie, však meno. A potom máš, že modrý mesiac. To je ten hojak, nie ako to je. Neviem, to je jedno. Poďme do hotela a idem sa ubytovať reálne. Recepcia, kamo. A nikto tam není reálne, nikto. A ako pekne to tu je osvetlené ináč, akože celkom štýlové, ale... Neviem. Začneme asi súboje teraz, nie? To malardov? Áno, tú snajperku si kúp. A dáme tam prvý plán, poďme do Ačka.
Vlak, počul si? Odišiel. Hej. Sme zmeškali. Pôjde to až za 5 hodín. Ďalší. Dobre, daj tam plant a vieš do tej budky, alebo čo to je? To bude kade budka, hento. Plantný. Tu si reálne môžeš kúpiť aj Fantu, ale Japonsku, alebo čo to je. Coca-Cola ešte reálne tu je, ak si tu pozrieš, úplne hore naľavo. Je, no? To vyzerá jak fajkovina, toto značka. No poďme, dobre. Ale ty si mi ho vyžral ináč, teraz nechaj mne kill, dobre? Dobre, daj tam plant teraz. To si hodil ty? Áno, ja som tam hodil. Daj plantík a pôjdeme ten mod. No, pekný si mi hodil, neviem či si to bol ty. A nechaj teraz mne. Nebol. Náslepo ja musím ísť. Degeš. Ja nevyzerám. Takže vlastne toto je Haze mapa, takže toto je vlastne o tom, že kto dá prvých 500 000 a vymyslím, že eur, tak celá hra, tak v podstate si to vyhral, takže musíš iba krádnuť a hen tak. No aj kryptomeny ideme ťažiť. A dávaj pozor, nech nejdu sem henty. 22, 3, dobre, ja idem odvomknúť ten trezor. Dávaj pozor, dobre? Ale ako sa ti toto, akože, by sa ti to tento mod celkovo, akože tento haste, čo je? Baví ma, no, dosť. Ty kokos, my musíme ich dobehnúť ináč, my sme strašne, akože, ja idem asi niečo iné skúsiť, lebo... Idem na Bčko, ja mám Bčko, hej. Ja viem prečo, lebo keď ťa zabíjajú, tak v podstate oni zoberú od teba peniaze. Ešte nás okradajú. Okradajú nás. My sme, že vento, úplne, že bez peňazí. Ja skúsim úplne niečo iné, Ačko, a potom my skúsime okradnúť. Akože, ono vlastne o to tu ide, že vlastne ťa majú akože okrádať, vieš. Aha, ja musím ísť rýchlo do bank, hentam. Dobre, získal som naše peniaze späť. Koľko máš teraz kilov vlastne? 8. No už ti to ide, vidíš. Ja ich tu tam potom zabíjam, hej. Jasné. Áno, musíme okradať C-čko. Teraz okradám vlastne. Ty to tam stráž, prosím, no. 80 mal dole. Pekne. Ty kokos, 89. Ale my si musíme strašiť tú, jak to povedať, akože bankomat, lebo nás okradajú. Teraz. Neviem, či nás okradajú, alebo hento, počkaj. Nie. Ale vyrovnávajú sa, henty. Chod tam, ja idem tiež tam. Nesmie nás... Vyhrali sme. O 3000 eur sme to vyhrali. Takže vlastne teraz to je koniec. Ak sa vám toto video páčilo, dajte odber, like, komenty. Tak čo na to Tomáš povieš? V pohode hra bola? Bola v pohode, mapa je pekná, len mohli troška väčší, nech sú tam väčšie piky. Ale mapa je celkovo pekná. Japonský štýl. Áno, podľa mňa je to pekné a ako by si hodnotil túto zbraň? Je OP, len musíš s ňou trafiť dobre, tak asi 6, 7 z 10 asi. Dobre, takže chcem sa teda poďakovať, že si akože
prišiel sem aj Jakubovi, aj Ginterovi, že ste prijali pozvanie do tohto videa. Na budúce dáme nejaký part, 2 alebo hocičo, nejaký gameplay. Takže to je vlastne teda všetko. Takže, no, vypadlo to, zase nevadí. Takže chcem sa teda poďakovať vám a to je všetko, takže čaute.